Pani učiteľka Alica sedí na mojom synovi. To nie je mysliteľné, aby druhák mal takéto zlé známky. Ale možno je to iba také malé zaváhanie. Aj deti majú niekedy horšie dni. 3 dni po sebe, to nie je náhoda. Ja sa s ním každý deň niekoľko hodín učím. Mne sa totiž nechce veriť, že by si Alica na Nika zasadla. To nie je jej štýl. Ako to vieš? Si s nimi počas vyučovania? No tak nie, ale Alica je dobrý pedagóg, za to ti ručím. Mm-hmm. Tak možno má Nanika prívysoké nároky oproti ostatným deťom. No dobre, ja sa s ňou porozprávam teda. Fajn. Ako porozprávaš? Iba pri kavičke, že sa o tom podebatujete? No tak to v žiadnom prípade, to treba riešiť. Veď tu ide predsa o deti, nie? Čo keď sa to o pol roka stane tvojej Viki? Tu nejde iba o môjho Nika, ale aj ostatné deti. O ich dobro, rozumieš? Dobre, dobre, veď ja ti rozumiem, ale zase by som to takto nedramatizovala, veď sú to iba druháci. No veď áno, štart v škole je najdôležitejší. Čo druháci? Teraz sa mu znechutí tá matika a potom čo? Sa to bude s ním vliecť počas celej školy. A neznechucuješ tú matiku tomu Nikovi ty? Čože? Čo ako myslíš? No tak, že či ty nemáš na ňoho vysoké nároky, vieš, a on chudák na to vôbec nemusí mať bunky. Môj Niko nemá na matiku bunky? Ale aj to je môj syn? No dobre, ale z polovice je to aj Ivov syn. No a čo? No a pokiaľ si pamätám, tak Ivo z matiky extra neexceloval. No Ivo? Ivo bol dobrý v matike. Zuzi, pamätám sa, ako s Adamom ukradli triednu knihu, pretože si chceli opraviť známky z matiky. A ako naša mama vypekala koláče pre tú učiteľku, aby ich za to nenechala prepadnúť. No a čo teraz? Akože čo? Čo mi tým chceš povedať? Čo to má spoločné s Nikom? Ale akože však nič. Však no. Nič. Akože snáď to Niko tak ďaleko, ako jeho otec nedotiahne. Ale povedzme si otvorene, Niko nebude žiaden Einstein. To mi akože čo chceš povedať, že môj Niko je hlúpy? Nie. Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.